spúšťame First Time Fortnite chat. Poprosím nejaký poke do chatu. First Time Fortnite player. Nikdy v živote som ešte nehral Fortnite chat. To bude First Time, čo spúšťam do hru. Povedal som si, že stačilo hrania Minecraftu. Stačilo stavania domečkov Minecraftu. Myslím, že sa viem posunúť ďalej v stavaní. Myslím, že toto je to, čo potrebujem, aby som vedel byť lepší Project staviteľ chat. Tak sa to robí, aby ti chat veril. Lebo chat ti nebude veriť, vieš? Môžeš spraviť čokoľvek, tak chat ti neuverí. Musíš to spraviť takto. Look at this dude. Wait till you see the... 100% real chat. Myslíš si, že dnes ulovíš svoj prvý win? Neviem chat. Neviem chat, či dnes ulovím svoj prvý win, ale... Budem sa snažiť. Čiže budem sa snažiť uloviť v dnešnom streame svoju prvú výhru v živote. Bude to popiči. Takže tak. Plánuješ si do budúcna kúpiť nejaké skiny? No. Určite plánujem použiť nejaké peniaze na túto hru, lebo vidím, nie je potenciál. Keďže som full-time Minecraft player, tak vidím proste budúcnosť stavaní, vieš? A táto hra, keďže sa v nej dá stavať, vyzerá dobre, čiže vyzerá dobre. Vyzerá to dobre. Verím, že toto je to, čo potrebujem. Vonej, v družine mi o tom povedal kamarát, že keď stávam veľa, tak teraz je taká nová hra, kde môžem stávať tiež. Tak som si to pozeral na tom onom, moje video.sk, čo je to, a vyzerá to dobre, čiže tak som to stiahol. Do piče. No takto hneď zomreť na prvú hru. To je unlucky chat. To je unlucky. To vidno, že prvá hra. Nuž, také mal každý chat. Také hry mal každý. Na to, že to je first. Nič neurobiť, ak sa vravím. Nič neurobiť, ideme sa snažiť ďalej chat. Chcem tu strieľa enterom? Nie. Ok, už viem. No chat, ideme pokus číslo 2. Pokusí slohra. Boli by ste fakt, že zlatí. Ak sa mi podarí pristať, tak poprosím nejaký pokčem hype. Čo si dnes robil? Mamina mi nakázala, že mám utrieť dlášku, tak som utrel dlášku. Potom som umýval riad. Potom som bol odniesť do pivnice, zavarať ňom poháre. A... Ja som tu nový na tejto Twitch TV, či ak sa to volá nejaká televízia Twitchová. Ty kokos, môj prvý kill chat. Poprosím nejaký masívny pokčem. Čer, máme 2 killy, to je insane. Myslím, že mám talent na túto hru. Myslíte, že mám talent na túto hru? Ešte, že som hral ten Minecraft. Dobre, viem stávať. No tak, ty si pekne slabý kokot. To ti hneď poviem, kamarátko. Sorry, chat. Z Minecraftu som zvyknutý, že nadávam creeperom a tak, takže... Takže no offense. Veľmi dobrý hráč. Kokos, chat, to čo som spravil, videli ste to? To bolo neskutočné, to som odkúkal na YouTube. Popravde som pozeral YouTube najprv, neboli to moje videá, to bolo klamstvo. Pozeral som YouTube a pozeral som nejakého týpka, sa volal, že Michael Average, či ak to je na YouTube. Mišo strieborný, či priemerný, či aký to je. A on tam dával nejaké také tipy a triky na túto hru chat, takže myslím, že som sa kvôli nemu riadne zle... Prosím vás, 10 ranky, mám 4 a chcel bych víc. Vieš čo, ja som už skúšal stiahovať ramky, ale myslím, že mi to stiahlo nejaký vírus, lebo mi odišlo 48 eur z kreditky a neviem za čo. A potom som 4 týždne nejedol, si predstav, dobre? A normálne som zežeral potkana, čo bol v bimizi. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Nechceš kúpiť procesor cez Uošto? Nemám na takéto sraničky peniaze, vieš? Ja si radšej kúpim poriadny párok po rohlíku a tak. Ja nie som na takéto nové technológie, čo... Na to, že ti 11 hráš po druhý živote, tak pog. Mám 14 rokov, takže toto si vyprosím. Dobre. Toto si vyprosím. A na to, že to hrám druhýkrát v živote, myslím, že z Minecraftu som preniesol nejaké tie vedomosti o tom, ako sa stáva. Takže
Myslím, že som pomerne dobrý. Myslím, že som pomerne dobrý, chat. Vyzerá byť, že safe zóna je tu niekde na spodu, chat, na nejakej farme. Ja bývam niekde tu, približne, v takejto nore. Niekto strieľa po mne, Monka S. Myslím, že ten Minecraft ma posunul ďalej, chat, v mojom živote. A vy všetci vrajete, že to je zlá hra. Ja vám nerozumiem. Vy vôbec tej hre nerozumiete, čo... No tak, ten dostal pekne na piču. Ježiš, pardon. Úplne ma mama nepočula. Tak, ten dostal pekný strelbu do hlavy. Pretože popravde, musím sa vám priznať. Musím sa vám priznať. Včera som nebol v škole, hral som Minecraft. Takže chcel by som sa zbaviť tejto silnej závislosti, chat. Chcel by som trošku posunúť za iným smerom. Prázdniny sú. Mňa mami nadala do takej pomocnej školy, chat, aby mi pomáhali ľudia, lebo má rada, keď mi pomáhajú. A my tam máme menej prázdnin, vieš? Chat, prvý raz som v top 10, neviem čo mám robiť. Asi sa mám potiť, alebo tak, alebo triasť sa mám. Ježiši Maria, bojím sa. Pravím ti, mňa neporazíš tam ani. Ja som dlhoročný Minecraft player. Dal som mu hit. Čítal som si predtým, než som zapol tento živý prenos na internete nejaké tie novodobé výrazy. Ako napríklad brokovnica a tak. Takže myslím, že som sa pomerne rýchlo dokázal adaptovať. Netrafil som ho. Za to nebudem jesť 2 týždne. Jablíčka, mňam. Tak Minecraft, chat. Je to veľmi podobné. Tam sa dá tiež takto jablíčka babať, keď ťažíš stromy. Začína sa mi to páčiť. Tá podobnosť je... veľmi podobná. Je to akože fakt super. Už som len posledný traja. Asi mi stojí pipík. No tak, ty si dostal peknú jebu na tú jebanú hlavu skurvenú. Ježiš. Neviem, čo tu za zbranie, takže nemám si toto, čo mám. Lebo nemám ešte to tak natrénované. Stiahol som si do telefónu otcového nejakú tú aplikáciu, že Fortnite Stats. Takže som si to tam čítal, že čo je dobré a čo nie, ale neviem, čo je dobré a čo nie. Neviem čítať dobre ešte. To je moja druhá hra. Viete, čo to pre mňa znamená? Čak sa mi zmení celý život po tejto hre. Čak ma pozvú do nejakého dobrého tímu. No pekne som vyskáckal ako Pac-Manovi.
Čet, to je moja druhá hra v živote a ja to vyhral, to je neskutočné. Ten Minecraft, to sú roky tréningov, to sú roky Minecraft hrania. To je neskutočné. Woo! Dobre, asi by stačilo, či? I'm at an all time. No.